kozy, piatý cap, kto vyskočí, bude chlap. Keď ja líca nadujem, veselo si gajdujem. Keď mi Zlatku honí slúžny, zahrám náš slúžny je mužný. Hej, do rána gajdujem, so slúžnym sa radujem. Keď mi zbojník hodí Zlatku, zahrám slúžny, zabil matku. Hej, do rána gajdujem, s Ilčíkom sa radujem. Keď mi Zlatku hodí notár, zahrám ľúbiťa náš chotár. Hej, do rána gajdujem, s notárom sa radujem. Keď mi Zlatku v Turci hodia, zahrám v honte čertov rodia. Keď mi Zlatku hodia v honte, len sa Turcu nepoklonte. Štyri kozy, piatý cap, kto vyskočí, bude chlap. Tak ja budem gajdovať i takému, čo lepšie platí. Tak ja budem gajdovať i takému, čo lepšie platí. Hej! Obreze. Zoťali brezu, už ju vezú. Už na ňu mládenci nepolezú. A dnes? Sťali sa mládenci, už ich vezú. Už na tú brezu nepolezú. Omankáro, prší, prší, len sa leje, nezatváraj milá dvere. Milan má, Dušan má, zatvoria ich skôr než mňa. Atény. Múdre boli staré Atény, aj bez televíznej antény. Alkohol. Alkohol je, čo vy viete, ozaj hrozná metla. Už nejedna ježibaba na nej ku mne vlietla. Ako žito. Darí sa mu roky, darí sa mu. Ako žito mlátiť prázdnu slamu. Abeceda. Abeceda ženy, to je tá dobre známa alfabeta klebeta. Byť. Byť sám sebou, vravím vám, znamená byť často sám. Bájka. Tam, kde vrana k vrane sadá, slávici sa nepresadia. Brzda. Každá brzda, občania, verí, že je záchranná. Čas. Aj tie ženy nedobytné počase sú neodbytné. Cieľ. Jeho cieľ je prostý, priatelia. Nepripustiť druhých do cieľa. Dutý. Prečo dutý? Áno, tí sú vždy takí nadutí. Proti neprávostiam vedieš boj. Viem, že žiješ o vode a o kôrke. Ja v
však vôbec nemárnim čas v komórke. Anča moja, Anča moja, oj, joj, joj. Inému vravíš navždy pri mne, stoj, stoj, stoj. Praj ma klameš, až sa hora zelená. A vieš, čo to pre zbojníka znamená? Uhorčík môj, uhorčík môj, ojojoj. Pre teba si šanujem svoj krásny kroj. Že ťa ľúbim, to ti mesiac dosvedčí. A tak nedaj, uhorčík môj, na reči. Vraj navštevujú pandúry a nie jeden, rátajú ich na fúry. Uhorčík môj, ojojoj. Nože hádaj, prečo sa ti darí spoj. Pandúry tí majú hroznú presilu a ja ti ich pripravujem o silu. Na, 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 na. A je prvolezec a B prvovlezec. Elegia. Vstup do školy života je celkom prostý. Tá sa dostanete ozaj bez známosti. Hmota. Hmota určuje vždy vedomie, zakiaľ hmotné statky svedomie. Honobí. Honobí on, honobí. Tak, že druhých hanobí. Iba. Po celý svoj život tomu to však dokáže. Za nič nebral zodpovednosť. Iba peniaze. Júlie, kde sú časy vzdychov? Kde sú časy snov? Júlie dnes ľúbia Alfa Romeo. Krátko z pracoviska. Nevieš, odkiaľ vietor fúka? Nebudeš mať ani fúka. Láska. Prečo si tak hrkútajú za ľúbenie? Ona postavu má a on postavenie. Muž. Muž je muž. A sotva sa už zmení. Chce mať vlastné auto, vlastnú chatu, vlastný dom a cudzie ženy. Muž a žena. Je tu jeden rozdiel, kamaráti. Žena získa povesť, keď ju stratí.
mozgové závity. Vždy sa nájde závit, čo zašepká záviť. Teraz, keď mám už vlastnú kozu a samozrejme vlastnú rózu a vlastné gajdy šubiduby a vlastné gate cudzie zuby. Teraz, keď mám už vlastnú sviňu a vlastný výhľad na dedinu a vlastný komín, kde sa údi a na všetko mám vlastných ľudí. Teraz mám, prosím, pekne začať tak ako dáky hlupák bľačať. Hej, zabili, zabili dvoch chlapcov bez viny. Joj, joj. Nevyzliekaj, nevyzliekaj, braček, krásne panie, pokiaľ nemáš na ich obliekanie. Otec. Dnešný otec iba vzdychá. Bože, prebože, žena nezmestí sa do šiat, dcéra do kože. Priemer. Nečakajte od priemeru, že by uznal inú mieru. Pri čítaní Balzaka. Zrejme už aj vtedy také typy žili, čo ti neprepáčia, že ťa podrazili. Pri čítaní Švejka. S hlupou tvárou ďaleko vraj zájdem, a čo s poctivosťou? Zájdem. Pri čítaní Zolu. Raz aj Nana bola panna. Rodina. V živote je rovnováha. To je naše šťastie. Rodina sa rozpadá, no rodinkárstvo rastie. Vlastná mienka. Povedal raz vlastnú mienku a hneď potreboval plienku. Zásady. Bol to človek veľmi pevných zásad, kým ich nevymenil za vilu a zasad. Životopis. Najprv erotik, potom sklerotik. Písma znalý rektor učil v našej obci a mne dohováral ako hlúpej ovci. Počuj, synak, čo ti teraz vravím? Nevzdelaný človek vždy zostane kľavým, ale za to človek, čo vie pohnúť brkom, ten nebude nikdy chodiť s hladným krkom. Dožije sa úcty, dožije sa škvariek, dožije sa isto aj bohatých mariek. Po tých slovách som sa hneď upísal brku. A rektor ma učil od svitu do mrku. Naučil ma písať, akože som Adam. A už prvé písmo vlastnoručne skladám. A v tom prvom písme uviedol som presne, že náš rektor spieva len zbojnícké piesne. Takže svojím spevom kazí v obci mládež, čo je prinajmenej riadna svetokrádež. Ej, zakrátko dali, s Bohom rektorovi. A už v našej obci spieva rektor nový. Kto je rektor? Ja som. Odvtedy si vravím. Nevzdelaný človek vždy zostane kľavým. Ale za to človek, čo vie pohnúť brkom, ten nebude nikdy chodiť s hladným krkom. Dožije sa úcty, dožije sa škvariek, dožije sa isto aj bohatých mariek. A to je môj prípad, akože som Adam. A tak ďalšie písmo vlastnoručne skladám. Láska, Bože, láska. Ako sa spáva u nás doma? Pod perinami aspoň troma. Veru len takto icom picom, pritúli sa ti dievča lícom. Ako sa u nás doma spáva, keď mesiac v hustých mrakoch pláva? Zavidna u nás duli duli, dáva sa iba po papuli.
Taký je už náš technický vek. Zaspěváme si dnes, drahá, pekně na playback. Do postielky pustíme si pásku a hneď rýchlo vyskúšame playbackovú lásku. Taký je už náš technický vek, aké je len pohodlné ľúbiť na playback. Možno pritom prebrať všetko, čo sa stalo v týždni. Nezaspíme unavený, ale celkom svižný. Taký je už náš technický vek. Život plynie bez problémov, vedie na playback. Každé ráno do roboty, to je naše hobby. Ako múdro, ako presne na playback sa robí. Taký je už náš technický vek a večer si zaspievame opäť na playback. Charakter. Charakter aj mnohým chýba. To už dávno neplatí. Skafandre sa prevracajú ťažšie ako kabáty. Pokrok. Dnes je život celkom iný. Pokrok všade preniká. Prvý človek vznikol z hliny. Robot je už z hliníka. Diaľkové ovládanie. Ja mám v svojej práci, milý pane, všetko na diaľkové ovládanie. Iba doma. Keď sa riadne zrúbem, neovládam sa a ženu s deťmi zrúbem. Návšteva z vesmíru. Manželku mi zviedli, potom všetko zjedli. Nebúrim sa, pokojný som, verte mi. Konečne mám mimozemské problémy. Čas. Rýchlosť skráti vzdialenosti a zrýchli aj nás. Slovom, budeme mať viacej času, nemať čas. Kde sú tie časy, krásne časy, keď život dal sa vychutnať a nestáli nám dubkom vlasy, že musíme sa kamsi hnať. Kde sú tie časy, keď sme paľa mlátili 3 dni v hodruši, praskali kosti, krv sa liala a sladko bolo na duši. Dnes vezmeš pištoľ laserovú a nepostrehneš ani lúč. Kým dostane sa vášeň k slovu, je celý paľo navždy fuč. Rozplynie sa a krčma plače,
plače. Oj, kde ste staré žaby kláče? Manželstvo s robotom. Keby som si vzala robota, bola by s ním ľahká robota. Neležal by v jarku napitý, ale iba málo nabitý. Manželstvo s robotkou. Keby som si zobral robotku, dožil by som sa s ňou dôchodku. Len čo by sa rozčúlila, zrúkol by som: moja milá, skráť tie reči, pekne skráť. Inak spôsobím ti skrat. Príhoda z obchodu. Povedali včera naši, že vraj dostať v Mikuláši za 300 lúče beta. Predáva ich teta Beta. Letím za ňou a hneď žasnem. Pre istotu svetlo zhasnem, nemýlim sa. Zázrak sveta. Tete Bete nohy svietia. Svietia ako celkom nové, krivé trúbky neónové. Nezjedla si niečo, teta? Kdeže, vraví teta Beta. Nebola si na rentgene? Teta hľadí prekvapene. Nezrazila si sa s ufom? Ani s jedným, ani s húfom. Tak prečo ti nohy svietia? Neviem, plače teta Beta. A v tom do mňa udrie hrom. Veď tie lúče, Beta lúče, drží teta pod pultom. Televízny vek. Stávalo sa u nás často a nieraz, že parobok v krčme spil sa pod obraz. Liter pekne k litru, slovko zase k slovku a my už len nemý pod tú obrazovku. Planéta RX-2. Haló, tam Javor? Volám Javor. Tu je Sokol. Práve sme dokončili krátku prehliadku. Najprv však o tom, čo sa deje vôkol. Kozmonaut Kolenvo ma kopol do zadku. Vraj som si splietol gombík stoj a štart. No bože, bol to iba taký žart. A vôbec, Kolenvo sa dá ako čudne správa. Nech si dá pozor, keď ma ešte na zlosti. Týmto sa končí moja prvá správa. Inak sú na RX dve živé bytosti. Videotelefonický rozhovor. Čo si, drahý, taký vážny? Nevidím ťa. Nože zažni. Rada by som. Vypli prúd. Také niečo? Dobrá buď. Kedy prídeš? V piatok večer. Ako sa ten čas len vlečie. Kde si? V spáni. A s kým? Sama. Nezabudni, že si dáma. Veď sa pozri. Vypli prúd. A pravda, že dobrý bude. Poenta je samozrejme známa. Svetlá pozhášala dáma sama. Vydala sa Anča Švárna, nebola to svadba márna. A kohože si to vzala, preca susedov je páľa. Nie je Anča, nie je hlúpa, veď Palo je skvelá kúpa. Chcete vedieť, čím je Palo? Nuž kozmonaut ani je sraľo. Doniesol jej prsten z Alfy, aký nemal ani Palfy. No a potom zase z Bety, náramok, čo práve letí. A čo Anči nesie z Delty, divoká vinie však melty. A z planéty Bonafide parochňu dá vždy sa zíde. A z planéty Eoipso, ej, kombinézu na kalypso. A z planéty Perspektíva jednu veľkú debnú
nebýva a z planéty neto bruto hop, veruano a hisuto a z planéty nota bene pozor, to je prekvapenie kým však palo lieta hore vzdychánča v hustej hore kým on lieta vo vesmíre vzdychánča dobré mie, dobré Jožo ako v nebi tak ma ľuba nikdy nebi a neboj sa môjho páľa že som zatiaľ s tebou spála veď skôr ako by sa vyhnal z vesmíru sa ovšte signál on to bude platiť Pamätáme sa na ten deň všetci, ako by to bolo včera. V to sviatočné ráno konečne pristáli na vopred dohodnutom mieste, na parkovisku taxíkov pred hotelom Štrkovec. Tisíce ľudí lemovalo okolie hotela. Všetci boli čisto oblečení, umytí a učesaní. Tých zopár nezodpovedných opilcov, ktorí sem tam lemovali okolie, nám nemohlo skaliť čistú radosť z príletu mimozemšťanov. Kozmická loď s tichým sikotom pristala presne o 24.00. Dav zašumel vzrušením, keď z útrob kozmickej lode vystúpila neustále svetielkujúca postava. Rečníkovi, inak predsedovi Akadémie pre stretnutie s mimozemšťanmi, docentovi doktorovi Drahoslavovi Mliečnemu, sa pri privítacom prejave triasol dojatím hlas. Milí naši zatiaľ ešte neznámi priatelia, tu pred týmto skromným stánkom pohostinstva a kultúry stojíme pohnutí a dojatí. Že sa konečne uskutočnilo to, na čo sme všetci tak dlho čakali. Veď čo môže byť krajšie, ako stretnutie dvoch civilizácií s rôznym kozmickým zriadením, stretnutie plné mieru a porozumenia a vzájomného spoznávania. Vieme, prečo ste si vybrali práve nás. Vieme. Nás vieme. A sme na to hrdí. A dobrota nášho ľudu je známa široko, ďaleko po celom svete. A odteraz bude známa aj v iných galaxiách. Nedá mi nezavolať vo vašej rodnej reči tieto slová. Cukafra, uždafra, muafra, fra, dofra, pincifra, fra, diabolo. Po našom, cíte sa tu ako doma. Mnohým našim spoluobčanom vypadla z oka utajovaná slza. Dve svetielkujúce postavy podišli k mikrofónu, kde stál predtým docent Mliečny, vypustili zo svojich očných žiaroviek množstvo svetielok, ktoré sa rozleteli po širokom okolí a na veľké prekvapenie našou rodnou rečou prehovorili k nám. Naše milé priateľu Slováka, prišlo sme pomedzi vás, naša rodná planeta je XTCF-194-CX00-Hofra. Čo na vaša rodná jazyka znamená Finuša. Iste sa pýtala, na čo mi tu sem pomedze vás prišla. Prišla sme, aby sme sa učilo. Učilo od vás, milá Slovaka. Mám rada i vaša krásna hudba, ktorú u vás poznám z vašo rádio. Mne páčilo najviac Bíla kvet, darovala tebe Bíla kvet. Som rada, že som medzi fama, milá Slovaka. Všetci sme mu rozumeli. Dokonca aj docent Mliečny, ktorý sa ho pri odchode do hotela, kde sa išiel ubytovať, žartom opýtal. Priateľ môj vzácny, rozumeli sme vám. Len také malé upozornenie. My si nehovoríme Slovaka, ale Slováci. Ale vedná pozvanka bola napísaná Studia Akademika Slovaka. Odpustila nám tento omyla. Nuž v takejto družnej debate, napoli vážne, napoli veselo, prišiel náš priateľ až do recepcie hotela Štrkovec, kde sa mal o chvíľu ubytovať. S docentom Mliečným pristúpil k recepčnému pultu. Dobrú noc. Máme tu, prosím, rezervované jedno apartmán pre nášho priateľa z Venuše. Ne náhodu z Marsu. A keby boli hneď aj z Jupitera. Nemám ani flek, došiel zájazd. Vážená pani, ide o udalosť celosvetového významu. Mesiac sa o tom hovorí a píše v novinách. A čo je ma do toho? Umna, nikto nič neobjednal. Nech ide inde. Vážená pani, je tu televízia? Novinári z celého sveta. Je tu mimozemšťan. Postarajte sa, prosím, o dôstojnú reprezentáciu nášho národa. Tak vy si nedáte povedať. Keď vravím, že není nič voľné, tak není. No nech mi tu neblika s týma žárovkama, lebo ho dám vyhodiť.
No čo, nerozumiete slovensky? Ale rozumela, ja dobre rozumela Slováka. Vaša ľubosvotná reča. Jak to se mnou vypráviaš, ty rároho opila? Zapri kapajznu, lebo ti tú žárovku vykrútim z nosa. Čo furt blikáš? Počkaj, však to je normálne tá žárovka, ktorú ja potrebujem. No však takúto veľkosť hánam už ani nevím odkedy. Nech sa páčila. Tu moja dárčeka suvenýra pre Slováka, táto žárovica. No ďakujem, zíde sa mi. No, keď už telko prosíte. Našlo by sa ešte jedno apartma, že ste to vy. Dajte občanku a je to. Darovaná žiarovčička teda zapôsobila. Vec sa však zvrtla úplne iným smerom. No čo ste hluchí? Mačico, hovorím pekne, dajte občanský preukaz. Ale milá pani, veď... Hovorím, nech dá občanku a môže ísť drichmat. Však sa na ho pozrite, to potrebuje najvác. Občanské preukazaca? Co to bola? To mi nepoznala, mi u nás rozosnávala podľa žiarovčicka a to by ste zobrala, milá hotela. Ja ti dám hotela, ty strašidlo jedno. Tu máš zadusnasnutý lakomec, ale naposledy ti povedám naval občansky, lebo vás dám vyviesť. Milá pani, poženiem vec vyššie. Premna za mna je na tú Venušu, ne je to jedno. No tak bude to. O, Slováka, Slováka, keby bola vedela, vymšala by Praha. No vidím, že po dobrodky to nejde. Pišta, Duro! Potom sa stalo to, čoho sme sa najviac báli. Pribehli dvaja statní pracovníci hotela a milého mimozemšťana odviedli na bok, kde ho kompletne rozobrali na malé súčiastky. Z vesmíru. Tanier pristál v piatok 13. mája presne o 17.35. Vystúpili z neho dvaja, zahnal som ich s Dunčom späť. Poza šopu vedľa studne hnali sme tie tvory čudné. Veď sa prosím pekne dopustili urážky. Prišli bez dokladov, no a bez fľašky. Prišli ako veľká voda. Keď neveríš, never. A hneď sa aj opýtali, je to Hond či Gemer? Rozložili veľké mapy. Kde sme, naši milí? A potom, či naozaj sa mekčí dítinili? A hlavy mali ligotavé, s kovovými nosmi. Chceli vedieť, aký vlastne bol rok meru 8. Vôbec všetko chceli vedieť o ľude spod Tatier. Boli štíhli, ako by ich mala jedna mater. A čo nové pripravujú Šikula a Balek? Solovič mal 50. A čo píše Válek? Potom všetkým nadelili pekne po oštiepku a hneď na to zanvotili jednu našu krepku. Skoro dých nám vyrazili. A ja som aj s hýkou. Kto to počul? Poslať na zem takých odborníkov. Prileteli z veľkej diaľky, 500 som šuchol do obálky a môj výkrik preťal atmosféru. Nebojte sa, kamaráti, beru! UFO ni. Jednej letnej noci Hanka tuho spala. Tu ho spala, jojoj, krásne sny ju pália. Tu sa do ľúbenia manžel priberá a Hanka mu šepne meno frajera. Trápna záležitosť prešla celkom hladko, ba dokonca, jojoj, ľúbili sa sladko. Ten frajer sa totiž, prezradím to hneď, volal ABPR 3/5. Jednej letnej noci, a vy to už viete, tak to chodí na tom šírom Božom svete. Nemôže sa manžel hnevať na Hanku, že mu dáke vzorce šepká zo spánku. Nemôže sa manžel hnevať na Hanku, že mu dáke vzorce šepká zo spánku.
vesmír. Aj ten vesmír plný ufov iste nie je bez tartifov. Poznanie. Múdrym ide o poznanie, no a hlúpym o uznanie. Robot uvidí múr, ani to ním nehne. A vôbec sa hlavou nerozbehne. Čo si bude ničiť kontakty ako ty? Počítače, počítače, pri vás srdce zlostne skáče. Srdce skáče, duša kvíli, ej, vy nie ste dobré víly. Ťažko na vás pekne rovno, nepríjmete ani halie. Ťažko na vás poza bučky, veď nemáte ani rúčky. Ťažko na vás so Silvánom, nepijete dýnom dánom. Ťažko na vás hoci s Benkom, ťažko s Tuzexovým Benkom. Ťažko na vás s malou chatkou a v tej chatke s peknou Katkou. Ťažko na vás, Veru, ťažko s dobre upečenou kačkou. Nie ste z Brezna ani z Kútov, rodáka vám nie je ľúto. Ťažko na vás s piesňou v hrudi, ľudský cit vás zrejme nudí. Počítate iba svoje, počítate ako stroje. Nepoznáte ani brata, ej, veď vám to niekto zráta. A s tým sotva počítate, počítače moje zlaté. Sklamali ste dôveru, tak šup s vami do zberu. Dobrý deň vám všetkým, ktorí napäto sedíte pri rozhlasových prijímačoch. Iste si všetci spolu so mnou kladiete otázku, čo sa deje? Prečo sme ešte nevzlietli? Áno, vážení priatelia, presne pred 3 mesiacmi mala vzlietnúť naša prvá kozmická loď Varuj 1 z kozmického centra Paždi dobrej nádeje nedaleko Poník. Mala, ale nevzlietla. A preto sa pýtame, prečo? Veď sa len pozrime na reakcie našich astronautov, ktorí už 3 mesiace čakajú v nedalekom Salaši na hodinu H. Na otázku, ako sa cítia, nám odpovedali. Nemluvím, vzduch je pekný. Žinči sa tiež, ale niekedy sa mi zdá, že aj nejsem astronaut. 3 mesiace tu sedzí medzi ovcama a k tému všetkému v kombinézi. Nevíte si ani predstaviť, jak je v tom svinstve horko. Aká je asi príčina oneskoreného štátu našej rakety? Na to sme sa opýtali druhého z našich astronautov. Astronaut Ján Môcik je moje meno. Od detstva som sa túžil stať astronautom. Jánom Môcikom. Kým iní behali za dievčatami, stvárali pestvá, ja som sedel v stodole a čítal Denikena, Sklodovskú aj Kyry. Preklínam také detstvo. Foj. Sami, vážení poslucháči, počujete, že nálada vesmírnych orlov nie je práve najlepšia. O nič lepšia však nie je ani u nich doma. Zašli sme za manželkou prvého astronauta, ktorý sa nám v návale rozčúlenia zabudol predstaviť a opýtali sme sa, aká je situácia v rodine. Zuzana Chrobáková osobne. Poviem vám na rovinu, sme z toho všetci nervózni. Najprv sme boli strašne nervózni, co s ním bude, keď odlecí. No a včiel sme nervózni, že ešte neodlecel. Takto človek ani neví, na čem je. Strechu je treba opraviť, zezelí mít na rínek a mne treba... one... Už sem aj byla dohodnutá se susedem, že vypomôže. Ale takto nemám to srdce. A pánbu ví, co v tých Poníkoch robí. Poďte na Slivovicu, pán redaktor. Zaujímavý názor iste predniesie aj manželka druhého astronauta, pani Môciková, ktorú sme zastihli na hojdacom kresle s tranzistorom v ruke. Dovolte, aby som to upresnila. Nie som manželka, ale priateľka Jána Môcika. Manželka je v kuchyni drhne dlášku. Ja mám dnes voľno.
Aby som vám pravdu povedala, nie sme nervózne. Aspoň si všetci traja oddychneme. Veď aj on musí mať chudák toho dosť. Nech mu tie poniky padnú na úžitok. A keď nebodaj vzlietne, budeme obe hľadieť do neba. Celé šťastné, že je to práve náš muž. Náš Janko, o ktorom bude hovoriť celý národ. Pravda, ak vôbec vzlietnu. Situácia je vážna. Celý svet sa na nás pozerá a čaká, čo budeme robiť. 3 mesiace útrap. Vieme, v čom je príčina. Zašli sme za tým najpovolanejším, riaditeľom Kozmického centra Pažiti dobrej nádeje, diplomovaným inžinierom Timotejom Pobehom. Kandidát vied Timotej Pobeh sedel vo svojej kancelárii, neprítomným pohľadom hľadel pred seba. Na riadiacom pulte vokol neho svietilo množstvo tlačidiel s nápisom STOP. Ruky Timoteja Pobeha blúdili po tlačítkach a kedy tedy jedno stisli. Chcete vedieť príčinu? Pozrite sa na tento pult, súdruh reportér. Vidíte dobre, je na ňom najmenej 10 tlačidiel s nápisom STOP, ale ani jedno s nápisom START. A so STOPom sa ťažko štartuje. Nie sú štartovacie tlačidlá. A kde sú? To keby sme vedeli. Ale je to v ľuďoch. Na vine podnik, nebudem ho menovať, ktorý nám omylom vydodal samé STOP tlačidlá. Naopak, do Lichtenštajnska vydodal iba štartovacie. A prosím, tamojší kolegovia, astronauti sa už plné 3 mesiace nemôžu zastaviť a pomaly, ale iste sa stávajú umelou obežnicou našej krásnej modrej planéty. Ale hovorím, je to v ľuďoch. Je vôbec nejaké východisko, súdruh Pobeh? Je, súdruh reportér. A síce, zrušiť kozmický výskum. Ale ako potom budeme vyzerať pred celým svetom? Žiaci si už nacvičili oslavnú pieseň Leť na šineckú hviezda. Naši umelci už napísali niekoľko pôsobivých básní. Vydali sme sériu známok a trčíme na zemi. Videl toto Boh, súdruh reportér. No, teda, lúčime sa s riaditeľom Pobehom a rýchlo prepájame na dočasné bydlisko našich hrdinov na Salaž nedaleko Poník. Haló, Poníky, hláste sa tu centrum. Hlásime sa a to peknou pesničkou o hrdosti. Pod kryváňom dziny, dziny stojí stará krčma. Pod chvíľou v nej takto prosí krčma, nepokrčma. Ale ja keď do nej vôjdem, nezavolám rada. Čo som za tie roky prepil, ťažko niekto zráda. Prepil som v nej 4 voly, jajže Bože, či to bolí. Prepil som v nej plod aj husy, keď sa pije, tak sa musí. Prebil som v nej verece raží, veď raž toľko nezaváži. Prebil som v nej nové gate, nahý ležím pri agáte. Prebil som v nej svoju biedu, zapálenku zo seketu. Všeličo som prepil, len nie svoju hrdosť. Na tú, keď mi siahnu, hneď zavolám prdosť. Tu ja neprepijem, ale na ňu pijem. A takto si hrdo, hej, pod kryváňom žijem.